Ahojte všetci, tu Lukáš. Dnes sa budeme venovať tejto krabičke. No dobre, skôr tomu, čo sa schováva vnútri. Balíček mi prišiel tak nejak z nenázdajky, tak sa poďme pozrieť, čo sa v ňom nachádza. Ak sa vám takéto videá páčia, nezabudnite ma začať odoberať. Je to Uhans alebo Uhans U300, vlajkový model čínskej spoločnosti, ktorá u nás veľa slávy zatiaľ nezažila. Hneď na prvý pohľad ale musím uznať, že sa mi celkom páči jeho dizajn. V porovnaní s ostatnými kovovo-sklenými modelmi je to konečne zmena. Začnime ale po poriadku. Uhans U300 stojí približne 200 € a z väčšej časti by ste mali byť celkom spokojní, čo za svoje peniaze dostanete. Vravím zväčša, keďže tu sú nejaké veci, ktoré sa mi až tak nepáčia. Čo sa špecifikácií týka, v 12 mm hrubom tele sa nachádza 8-jadrový procesor od Mediateku, 4 GB RAM, 32 GB úložisko a 4750 mAh batéria. To samo o sebe vypovedá, že sa môžete tešiť na slušnú výdrž. Na prednej strane zase nájdete veľmi solidný 5,5 palcový Full HD displej a 5 megapixelový fotoaparát. Ten vzadu doplňa hlavný 13 megapixelový snímač, pod ktorým je umiestnený snímač otlačkou prstov. Pochopiteľne, jedna z najdôležitejších vecí, ktoré odlíšia tento telefón od iných modelov z Číny, je jeho dizajn. Po bokoch môžete vidieť kovový rámik, ktorý síce vyzerá robustne, no okrem dizajnu nespĺňa žiadnu inú funkciu. Telefón je odolný voči prachu a tryskajúcej vode, takže nečakanej prehánky či pádu do záchoda sa báť nemusíte. Telefón poháňa kúsok starší Android 6.0 Marshmallow, ktorý však na jeho obranu šlape ako hodinky. Celkom sa mi počas krátkeho času, ktorý som s týmto zariadením strávil, nestalo, že by sa mi akokoľvek spomalil alebo zasekol. Čo sa mi však páči menej než software, sú niektoré dizajnové riešenia, ako napríklad umiestnenie loga Uhans priamo na zadný reproduktor. Nie len, že to mierne ovplyvňuje hlasitosť a čistotu zvuku, telefón je na stolíku nestabilný. Ak ho teda chcete ovládať jednou rukou počas toho, ako je pred vami na stolíku, tak ako to pri smartfónoch robím ja, pripravte sa na kolísanie zo strany na stranu. 13 megapixelový fotoaparát na jeho zadnej strane spadá niekam do strednej triedy, možno kúsok nižšie. Pri ideálnych svetelných podmienkach, a to vravím fakt ideálnych, je použiteľný. Fotky sú krásne ostré, aj keď vyváženie bielej sa prikláňa skôr k chladnejším farbám. Ak však slnko zájde, alebo chcete odfotiť niečo kreatívne v šere, natrápite sa. Rýchlosť uzavierky sa spomalí natoľko, že by ste pre ostrú fotografiu museli stuhnúť tak, ako zlatom natretá ľudská socha niekde na námestí. Nevravím, že je to nemožné, ľahké to však vôbec nie je. Tak či tak, stále sa bavíme o telefóne, ktorý stojí 200 €. Softvérovo ponúka čistý Android so zmenenými ikonkami, dizajnovo je prinajmenšom zaujímavý a odolný, no a vďaka jeho gigantickej batérii sa vám nevypne po pol dni používania. Kúpil by som si ho? Aj áno, aj nie. Na cesty je priam fantastický ako doplnok k nejakému high-endu. Veľká výdrž batérie, slušný výkon a dizajn, za ktorý sa nebudete hanbiť. Ak si však vystačíte s tým, čo máte, toto vám neponúkne nič nové. Ak sa vám video nepáčilo, viete, čo máte robiť. Ak sa vám ale páčilo, plesknite potom palci hore a šupnite si ma do odberov. Ja som Lukáš a vidíme sa v ďalšom videu.